vašej strany prvý polčas, dá sa povedať, bol celkom solidný. Podarilo sa nám streliť aj gól. Mali sme tam pološance na druhý gól. Škoda Čavričovho breaku v 40. minúte, keď sme išli dvaja na jedného hráča, že sa nám nepodarilo z toho to skorovať. Super mám pocit, nemá prvý polčas, ale mal tam Čmerinko, mal tam šancu a Lubičič tam mal takú náhodnú loptu, čo trafila do nohy. Takže mal tam aj super, ale ten zápas bol taký medzi 16-kový, by som povedal. A do toho polčasu sme sa snažili trošku byť aktivnejší, aj keď musím povedať, že sa nám to nepodarilo. A od 60. minúty už musím povedať, čo bolo na ihrisku iba jedno mužstvo. A moje mužstvo, môžem povedať, že dobrala minulosť, pretože zatiaľ to mužstvo nie je kondične naozaj na takej výške, ako by som si predstavoval, a od 60. minúty už super mal opraty v rukách. Snažili sme sa to trošičku prestriedať. Už keď super strelil dva góly, mali sme tam šance Ibrahima Rabiu, ale toto mužstvo niekde urazilo šťastie, ktorá sa aj dnes od nás odvratila, ale musíme rozvíjať potenciál tých hráčov, ktorý tam je. Potrebujeme naozaj nabrať fyzičnosť za tie posledné 4 zápasy, ktoré nás čakajú. Bude snaha vyťažiť naozaj, čo sa dá z toho mužstva maximum, a potrebujeme naozaj veľmi tvrdú zimnú prípravu. A pretože pokiaľ chceme hrať dominantný fotbal, potrebujeme mať natrénované na 90 minút, a pokiaľ chceme ísť do Európy, tak presne to isté, pretože v Európe nás to vyfacká a dneska možno by sme si zaslúžili remizu, ale tá mentalita za posledných 30 minút, ktorú ukázalo domáce mužstvo, tak bola silnejšia ako tá naša a zvíťazila. Ďakujem. We start to work the match, the approach of the match was good. I think that we received the goal in probably in our best moment. But in the first half, we leave to them the option to score the second from a counter-attack in which they had a very great chance with Čavrič and Eric recover on him. And in that moment, 1-0, finished the first half. Then in the second, I think that we try to attack, and we attack well without losing the balance. We draw on a standard situation, just like them. They score after a standard situation, free kick, and we do the same. And then there was this goal by Jo. To be honest, I have to say that I think that we deserve this result. The players put on the pitch everything. They play with personality. They were not afraid of the opponent. They were not afraid to play the ball. And we succeeded in building many options. So I have to say to them thanks. We have to improve for sure, because in the recovery time we left to them two options. But I think that this is a great result for us and for our fans for sure. Videli sme dobrý zápas, gól sme inkasovali v tej časti zápasu alebo v tej perióde, keď sme mali asi naše najlepšie momenty, ale ešte v tom prvom polčase ešte sme mali, teda nechali raz možnosť súperovi na protiútok, kde Čavrič išiel sám, ale Davis tam dobre zasiahol. Do druhého polčasu sme išli so snahou troška viac presovať súpera. Spoliehali sme sa podobne ako Slovan na štandardky a rovnako ako hostia sme dali ten vyrovnávajúci gól po štandardnej situácii. A k tomu Kalmarovmu gólu toľko, že myslím si, že bol zaslúženým vyvrcholením našej snahy. Hráči hrali so sebavedomím, nebali sa súpera, naozaj nechali na ihrisku všetky sily a ďakujem im za to. Ale samozrejme stále je v čom sa zlepšovať, tam na konci sme súperovi v nastavenom čase nechali priestor, mali tam nebezpečné situácie a tento výsledok, ktorý sa dnes rodil, je výborný výsledok nielen pre nás, ale aj pre všetkých ľudí, ktorí boli na štadióne.